Vážení diváci, vítejte v relácii S vami a pre vás. A dnes je toto vlastne už 293. družba v nedeľné popoludnie. Keď ide o obsahy, ktoré sme na toto popoludnie pripravili, tak sú tu samozrejme aktuality zo školstva, ale aj z vojvodinských polí, tiež keď ide o politické a spoločenské udalosti v našej krajine. No nevystane ani náboženská časť relácie a skrátka to by bolo to. Veríme, že sú toto všetko napočítané, vlastne tieto témy, dobré dôvody na to, aby ste vy nasledovné minútky strávili práve s nami. Na pôde slovenského veľvyslanectva v Belehrade v deň inaugurácie srbského prezidenta pobudla delegácia slovenského parlamentu v čele s predsedom Andrejom Dankom. Stretli sa tam predstavitelia spoločenských a kultúrnych inštitúcií. Cieľ návštevy Belehradu bol vyjadriť novému prezidentovi Vučićovi podporu v strategických veciach na európskej ceste a pripomenúť mu, aby si všímal aj našu menšinu. Vyzdvihol to vo svojom príhovore krajanom v Srbsku predseda Národnej rady. Dnes sme na pôde veľvyslanectva tu preto, aby sme vám povedali jedno veľké ďakujem za to, že zachovávate náš spoločný jazyk a súčasne vám všetkým vyjadrujem jeden veľký obdiv. Na príklade slovenskej vlády, utvorenej na kompromisoch Slovákov i Maďarov, predseda Národnej rady sa podotkol aj aktuálnej situácie v radoch slovenskej komunity. Som si vedomý aj určitých vzťahov a napätí tu pri snahe pomôcť Slovákom. Pretože či je to jedna skupina nášho národa, či druhá, určite u oboch z vás, alebo možno aj u tretej časti, je pozitívny záujem pomôcť Slovákom. Nežije sa tu ľahko, ale na druhej strane ste si dokázali zachovať to svoje podstatné, a to je to slovenské srdce. A úlohou nás Slovákov, ktorí sem prichádzajú, je vypočuť tieto prosby, ktoré prirodzene prichádzajú k nášmu štátu, a mám veľký záujem, aby som na jeseň sem pricestoval i s našimi ministrami, aj ministrami školstva, aby sme možno pomohli v nejakých elementárnych veciach, ktoré pomôžu pri výučbe jazyka, možno aj s technickými vecami. Historicky pevné a priateľské vzťahy Srbska a Slovenska sa potvrdili na stretnutí s predsedničkou srbského parlamentu, kde sa zmienili aj o probléme dočasnej práce na Slovensku. Dnes som hovoril aj so šéfkou srbského parlamentu o štrajku vo Volkswagene, kde štrajkujú aj srbskí, aj slovenskí robotníci za rovnaké podmienky, alebo aspoň približné podmienky, aké majú vo Volkswagene v Nemecku. A nás východnú Európu spája jedno vo vzťahu k západu, že sa nesmieme zapredať, musíme držať pokope. V krátkom neformálnom rozhovore s predstaviteľmi tunajších spolkov a inštitúcií členovia vzácnej delegácie sľúbili opätovný príchod už v septembri. Cenu pšenice formuje trhovisko, ale štát pomôže a ministerstvo poľnohospodárstva už navrhlo s tovarovým zásobám, aby začali s interventným výkupom za cenu, akú sme my predvídali, a to je 18 dinárov, povedal minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič. Po zasadnutí s predstaviteľmi Združenia poľnohospodárov v pokrajinskej vláde minister povedal, že verí, že sa všetko bude konať podľa procedúry. Žatva pšenice sa začína v týchto dňoch a jačmeň je už zožatý. V týchto dňoch poľnohospodári skončili žatvu jačmeňa, produkciu ktorého založili uplynulé jesene. Výnosy sú rôzne a na plochách, kde uplatnili úplnú agrotechniku, z očakávaných 8 tón z hektára, niektorým výrobcom urodilo aj 30% menej ako v lani. Mali sme naozaj toho roku dosť suchotu, aj, takže jačmeň bol nejakých 5,5 tón po hektári priemer asi aradáckom chotáre, čo je dosť málo. Lebo jačmeň predsa toho roku sme odrobili na agrotechniku, ktorá bola na vysokej úrovni, a predsa nedal to, čo mal dať jačmeň. Bolo sucho, nedostávali dažďa, keď bolo na čím, takže to sa odzrkadlilo aj na prínosy. Sa mi zdá, že mám dobrý prínos s ohľadom na koľko som počul od dvoch, troch výrobcov. Aj hektolitr bol dobrý, 66. A počul som, že niekto mal aj 70. Ale všetko išlo do stočného, lebo neviem, tak nás voľa, ako nás oklamali. Možno by mohol tať do pivárskeho, čo je drahší.
I keď sú niektorí roľníci z úrodov jačmenia viac menej spokojní, keď ide o cenu, rozprávka je celkom iná. Podľa ich slov, na výkupných miestach za kilogram jačmenia poľnohospodárom prisľúbili nižšiu cenu od očakávanej. Nespokojnosť neskrýva ani náš spolubesedník. Jaj, ako vám mám povedať, hodáka, výkupná cena 14 dinárov je jačmen, už aj vyplácajú, v lani bol 17,60. Teraz vidím, že žito vyložili tak isto 15 dinárov, to je kao akontáciona cena, a či bude viac, neviem, a v lani bolo 17,5. Vľadom na to, že v lani sme nafta bola 100 dinárov, 105 a teraz je 155. To je katastrofa za poľnohospodárov. Teda tak je tomu, pokiaľ ide o jačmeň, a onedlho uvidíme aj aká bude bilancia žatvy pšenice. Táto obilnina na vojvodinských poliach už dozrela a v týchto dňoch do polí vošli prvé kombajny. Súbežne s ukončením zberu tohto ročnej úrody jačmeňa na banátskych poliach sa začala aj žatva pšenice. Rušno je aj v aradárskom chotári a podľa slov tunajších výrobcov aj úroda pšenice tohto roku bude nižšia ako v lani. Tohto roku pre menej prajné počasie počas vegetácie možno očakávať nižšie výnosy ako v uplynulých rokoch, sú názoru naši ďalší spolubesedníci. Počli sme zberbu pšenice. Pekne vyzerá, ale málo pocípa. Úroda je tak isto tak, od 2,5 do 3 tóny po katastrofskom jutre. Hektolitár je zatraz solidný, okolo 78. 76 tu je. Nie, na hranici. My sme teraz začali, toto je prvý teraz. Budeme vidieť. Nepokazuje sa dobre, budeme vidieť. Ako vyzerá pšenica na vašich plochách? Čo možno očakávať? Akú úrodu? To závisí všetko aj do aká je zem, ako kto si to keľko dal, telko bude mať. Ale myslím, že do 30, preko 30 metrov bude. Malo by byť. Odborníci z poľnohospodárskych poradenských služieb vyzývajú výrobcov, aby si dobre pripravili mechanizáciu pre žatvu, lebo je veľmi dôležité toto opatrenie urobiť na čas a kvalitne. Dôležité je pripomenúť aj to, že výrobcovia, ktorí nevlastnia kombajny, by mali dať pozor na to, koho počas žatvy pšenice angažujú. Stáva sa, že úrodu pšenice zberajú staré kombajny, ktoré ju rozsýpajú a výrobcom tak spôsobujú iba stratu. Stredoškoláci počas minulého týždňa preberaním diplomov vlastne skončili aj oficiálne svoje stredoškolské vzdelávanie. Okrem diplomov boli to aj chvíle, keď sa udeľovali uznania a odmeny a vyhlasovali najúspešnejší. Deň, keď sa udeľujú stredoškolské diplomy, je dňom, keď maturanti vstupujú do sveta dospelých, do ktorého v tomto júni vykročilo aj 138 žiakov ekonomicko-obchodnej školy Vuka Karadžiťa v Starej Pazove a za žiaka generácie v tejto škole. Vyhlásený je Ivan Kožík, žiak 4. 1. triedy, odbor podnikateľský administrátor. Úprimne neočakával som, že ma vyhlási za žiaka generácie. Je to pekný pocit. Je to vlastne potvrdenie toho, že sa 4 roky práce a usilovania oplatí. Tak na čo som samozrejme vďačný všetkým spolužiakom. Vďačný som aj triednym, ktorá vždy tu bola s nami a bola pre nás. Myslím si, že tento výsledok je výsledkom ako aj mojej individuálnej námahy, tak aj predsa okolia, ktoré naozaj kamarátov a profesorov, ktorí boli všetky 4 roky tu pre nás a vždy boli ochotný význam ústretie a vysvetliť nám niečo, odpovedať nám na nejakú otázku. Takže som im všetkým preto veľmi vďačný. Počas štvorročného školenia Ivan bol výborným žiakom. Z republikových súťaží zo slovenského jazyka sa vracal s uznaniami s obsadenými prvými tromi miestami a aktívne účinkoval v mimoškolských aktivitách. Získaval som odmeny na súťažiach zo slovenčiny. Zúčastňoval som sa 4 roky, z toho 3 roky som získal jedno z prvých troch miest. Učinkoval som vlastne v prezentácii školy budúcim stredoškolákom, osmákom. Mnoho tých prezentácií sme robili. Učinkoval som aj na veľtrhu zamestnávania v Novej Pazove, kde som predstavoval školu. Predstaviť školu mladším a možno budúcim žiakom bolo veľkou zodpovednosťou pre Ivana a jeho kamarátov, ktorí to robili, lebo ich slová či skúsenosti vplývali aj na rozhodnutie, či sa niekto zapíše práve do ekonomickej školy, s ktorou je on veľmi spokojný.
Nigdy som neľutoval, že som si vybral túto školu. Zodpovedalo mi vlastne všetko, aj profesori, aj spolužiaci, a robilo sa taký, nech poviem, mali sme kamarátsky vzťah aj s profesormi, vedelo sa, kto je profesor, kto je žiak, ale predsa sme mali nejaký, nech poviem, normálny vzťah s nimi, vždy sme sa mohli o všetkom dohodnúť a boli nám ochotní vždy vyjsť v ústretí ohľadom hocičoho. Ivan hovorí, že sa rád venoval odborným predmetom týkajúcich sa ekonomie a podnikania. Určite, že aj verejné prezentácie prispeli k jeho rozhodnutiu o štúdijnom odbore. Tie prezentácie boli dobrou skúsenosťou, pretože sme mali príležitosť vidieť, ako je to, keď sa robí priamo s ľuďmi, byť s ľuďmi v kontakte. My sme vlastne počas strednej školy robili vždy pred spolužiakmi nejaké prezentácie, ale predsa, keď zastanete pred nových ľudí, ktorí nepoznáte, to trochu inak. Vybral som si ekonomiku management podniku študovať na Slovensku, takže to bude súčasťou mojej práce v budúcnosti. Bolo aj voľného času. Na družbu s kamarátmi či odchod do spolku Janka Čmelíka, na skúšky a na zájazdy. Som aktívnym členom spolku Hrdina Janka Čmelíka, vlastne tam tančím v folklore, učinkoval som v predstavení Ad Infinitum. A vlastne spolku som dosť aktívny, keď sú všetky tie udalosti, ktoré sa tam dejú. V generácii 1998 boli usilovní, zodpovední a aktívni žiaci, z ktorých sa v priebehu 4 rokov stali dospelí ľudia so svojimi názormi a mysliaci svojou hlavou. Ocenila riaditeľka Dragoslava Mitičová, zaželajúc im úspechy v živote. A čo žiak generácie, odkazuje mladším. Odporučil by som im, že sa predsa námaha vyplatí, že treba sa snažiť robiť na sebe, robiť na svojom vzdelaní, že to, pretože to vždy niekto vie oceniť. Súhlasia s tým aj Silvia Hricová a Maja Beličová, ktoré sú nositeľkami Vukovej ceny. Saška Hudecová, účinkujúca na republikovej súťaži z anglického jazyka, športovkyňa generácie Milica Šorak a mnohí iní odmenení. Po podpise do knihy Matriky nasledovala ešte jedna spoločná fotka s profesormi na Pazovskom námestí, cez ktoré v predošlých 4 rokoch prešli nespočetne krát na ceste do školy, z ktorej odchádzajú do ďalšieho života. Je to okolnosti také, že nám ženy
V letnom období sú časté apely darcom krvi, lebo sú vtedy zásoby tejto najvzácnejšej tekutiny veľmi malé. Ďalšia akcia dobrovoľného darcovstva krvi v Starej Pazove bude na štvrtok 29. júna, keď sa autobus transfuziologického ústavu bude nachádzať pred budovou obce. Možno ako výzva všetkým, ktorí chcú a môžu dať krv, poslúži aj nasledovný príspevok. K záchrane ľudských životov je často nevyhnutná transfúzia krvi. Pár litrov tejto vzácnej tekutiny prúdi v každom z nás. Vaše rozhodnutie darovať krv môže rozhodnúť aj o osude iného človeka a zachrániť mu život. A práve tak, keď išlo o život, Pavel Tyrinda neváhal. Síce párkrát daroval krv ako vojak, po istých rodinných okolnostiach stal sa riadnym darcom. Doteraz túto vzácnu tekutinu daroval 10-krát. Pri príležitosti Svetového dňa darcov krvi sa mu za to dostala aj ďakovná listina Pazovského Červeného kríža. Mne je radosť, keď počujem, že som vojakom pomohol aj. A robí to dobre aj jeho zdraviu. Ja tlak krvný nemám nejaký. 80 zo 120. Hra ako mladenec. A nebol som u doktorky 8 rokov. Bicyklov do robote chodievam. No. Aj do Banoviec som chodil. Ľutuje iba, že sa darcom nestal skôr. Ja som to čašie. Počal hľadať ešte 3 roky aj. Už nemám 65 rokov, keď navršim. Nemôžem potom. A myslím, môžem, to ani, že nemôžem, ale myslím, doktorovi odísť, aby mi, ako, no. Teda starší ponad 65 nemôžu, vlastne môžu, ak to dovolí lekár. No, je to pravda, no. Pochádza z rodiny darcov krvi. Mama aj otec dávali. Mama dala asi 50 raz krv. Aj potom dostala cukrovku, aj nemohla viac. No. Aj otec dával, no, aj otec okolo 40 krát. Transfúzie krvi a krvných produktov pomáhajú zachrániť milióny životov ročne. Môžu pomôcť tým, ktorí potrebujú krv žiť dlhšie a uzdraviť sa. Letné mesiace sú každoročne najkritickejším obdobím, v ktorom darovaná krv zachraňuje ľudské životy a je jej akútny nedostatok. Heslom tohto ročnej kampane Svetového dňa darcov krvi bol slogan Čo môžete urobiť vy? Darujte krv teraz, darujte ju pravidelne. Pazovčania to môžu spraviť vo štvrtok 29. júna. V týždni za nami sme oslávili Svetový deň hudby. A keď ide o hudbu tú pazovskú, tú pazovčania veľmi radi počúvajú. No pazovská hudba a pieseň je známa aj mimo Pazovy, tiež mimo hraníc nášho štátu. Vďaka hudobníkom, členom orchestra Pazovský ľudový orchester alebo Pazovský kacúri, Pazovský beťári, aj tak vás mnohí poznajú. Ja v štúdiu vítam Igora Cerovského, jedného z tých chlapcov, ktorí hrávajú teda v tejto skupine. Vítej. Dobrý. Keď ide o túto skupinu, je zaujímavé, že vlastne hrávate po svadbách, keď sú veselice, ale často mimo krajiny. Nedávno ste boli na Slatinskom jarmoku na Slovensku. Zdá sa mi, že príliš často tam odchádzate. Prečo? A nazdá sa, že majú rád našu hudbu, čo aj ukázali, zaplakali, keď sme im hrávali také citlivejšie nôty. A nazdám sa, že to... Je jasné, že hráče, povedzme si, keď je stretnutie Pazovčanov. Ale jeden jarmok, na ktorý Pazovčania možno ak zavítajú, ale ho neorganizujú, teda je zaujímavé z tej strany, že vás volajú, chcú vás počuť a dobre sa im to aj počúva, aj vlastne spolu si s vami zaspievajú. Áno, oni nás počuli napríklad v Lani v Korytárkach, kde sme pobudli dvakrát na stretnutí. Nebol jarmok, bolo súťaž heligonkárov, bol súťaž fujaristov, kde sme dvakrát boli, aj tam, aj tam. Tak nás primátorka počula zo Slatinského jarmoku a prejala si, aby sme prišli aj do Slatiny, kde máme pozvanie aj za nárok zase. Potom sa im to naozaj zapáčilo. Čo ste im to hrávali, ktoré piesne? Všetky tieto pazovské, možno niečo aj z tých z iných prostredí, alebo ste sa zamerali práve na to pazovskú? Najmä pazovské sme hrávali. Sme aj trochu, aj oni čo poznajú nôty.
ale najmä z pazovské nôty. Čo to bolo všetko na jarmoku? Vy ste hrali, niečo sa tam aj predávalo, ešte niečo sa dialo? Áno, boli aj skupina združenia žien. Oni mali svoj stánok. Teda z pazovského spolku. Áno, z pazovského spolku. Predávali kifle, čufty, koláčike. Potom znamená to, že kus Pazovy bol vlastne tam na jarmoku. Áno, tak. Oni znamená, mali ten stánok, predávali tam, mali guláš. My sme mali body, kde sme hrávali v dvoch častiach do obedu a po obede. A večer sme im ešte aj zahrali na veselici. Na veselú náladu. Keď ide o tie súťaže haligonkárov, fujaristov, tiež odchádzate tam. Ako vás tam prijímajú? Môžem povedať, veľmi pekne. Znamená, my odídeme tam ako povedať, atrakcia medzi ich bodmi. Odohráme niečo. Máme veľký potlesk vždy. Zahráme vždy na tej veselici. Hrávame aj počas dňa na stánkach. Teda keď sa deje niečo. Tu v Pazove, vo Vojvodine, v Srbsku je ten zvyk, že tí, ktorí majú veselé srdce, chcú často, aby muzika zahrala na ucho. Majú to zvyk možno aj tamojší Slováci? Alebo ich vyučíte tomu? Majú, ale nie až tak. Majú oni, inakšie je u nich hudba, inakšie oni žiadajú niečo. Inakšie sa hrá ako u nás. Znamená, nie je to taká, po mne je to nie taká veselá hudba ako u nás. Nemajú tú oštrinu, ale prajú si, aby sa im aj zahralo na ucho. Možno ešte ste boli v tomto roku niekde, alebo sa chystáte počas týchto letných mesiacov? Tohto roku nie viac, ale už za nárok som rájom, máme pozvanie na Slovensku. Vy často hrávate aj na veseliciach v ostatných slovenských osadách. Nemajú oni svoje kapely, alebo sa im práve to, čo vy hráte, páči? Majú kapely, ale väčšinou sú tu kapely na struju. Znamená synthesizer, gitara a my hrávame ako na sucho, bez ozvučenia, bez ničoho, tak nazvam sa, že sa im to viac páči. Koľký ste vlastne teraz v skupine a ktoré sú to nástroje, na ktorých hrávate? No, klasicky už viem, všetci piati sme, dve harmoniky, violína, gitara a kontrabas. A čo je potrebné? Hlavne v tejto skupine zdá sa mi, že hudobnú školu či má niekto, či nie, ale teda nejako všetci sú samouky hudobníci, sa mi zdá. Väčšinou samouky, jediný Igor Žolnej, on má budickú školu a my ostatní sme samouky. A ako sa to stane, že človek začne hrať? Ako sa stane? Len sa stane, neviem. Nevedel by som povedať, to sa len tak sa zoskupieme. Zoskupili sme sa náhodou, by si hral, nehral, ajde, probujeme, sem pohne to aj. Aj sa vám to jasne darí? Darí sa. Ste možno išli aj mimo Slovenska, ešte niekde? Áno, boli sme v Nemecku, v Gomaringene. Aj tam sme boli dvakrát. Nie dvakrát istej zostave, ale dvakrát sa bolo. Boli sme v Rumúnsku na dlaku, boli členovi aj v Čiernej hore pod Gorici. Znamená pazovská sa pieseň počula v celom okolí, v regióne vlastne. Ako vás v Rumúnsku napríklad prijali? To ma zaujíma. Keď niekto príde, očakáva sa inakšia slovenská hudba, však pazovská je sa líši od ostatnej. Ostatné od hudby slovenskej, ktorá sa hráva v ostatných prostrediach. Áno, v Rumunsku pekne nás prijali a počúvala sa im dobre naša hudba, lebo tam sme hrávali väčšinou piesne, ktoré by sme hrávali na Slovensku, takže oni majú ten taký zvyk viac tie ako slovenské nôty počúvajú. A keď odídete na Slovensko, tak zahráte, aby sa im páčilo, alebo chcete niekedy aj proste prezentovať to, čo je typické pre Pazovu a ukázať im, ako sa to robí? A jedno aj druhé znamená. Zahráme aj pazovské a zahráme aj to, čo oni už vedia.
Často u nás sa spievajú aj tie teraz novokomponované napríklad. Keby Amerika, alebo čo ja viem, tomu podobné, išlo dievča na bicykli. Či aj to zahráte Slovákom a ako reagujú na to? Áno, zahrajeme im aj to. Teraz, pričom sú to žartovné piesne, áno, tak sa im páči istotne. Teda na dobrú náladu vždy to sa darí. Áno, áno. A keď ide o skupinu, tentokrát si iba ty prišiel sem. Vás sme vlastne videli aj ako hosti, keď folklórny súbor mal svoj výročný koncert. Teda boli ste tu častokrát na Zuzanských zábavách. Spolupracujete so Slovenským spolkom neustále? Áno, keď nás povolajú, alebo keď sa dohodneme, vždy sme ochotní príť, pomôcť. Keď treba aj niekto z orchestru odíde, pomôcť orchestru spolkomu. Ale sa ešte vrátim na tento Slačenský jarmok. Ženy zo Starej Pazovy tam aj spievali, alebo iba ponúkali pochúčky? Aj spievali, znamená, v prvom bode oni nemali. Mali len prezentáciu ako svojho spolku. A v druhom diele, na javisku znamená, kde bolo, tam si aj zaspievali aj sami, aj za nášho sprievod. Sú teraz svadby, teda letné obdobie. Volajú vás, hrávate? Áno, hrávame stále, jest aj svadby, aj teraz 18-ke. Aj... Sa možno líši to, čo si ľudia želajú počúvať teraz alebo pred 20 rokmi? Áno, líši sa veľmi. Veľmi. Teraz sa... sú to aj modernejšie, znamená, hľadá sa zábavnejšia hudba, čo sa dlho nehrávala. Hľadá sa viac srbčine, aby sa hudlo. Znamená, to je. Ale vy... A naďalej zostanete hrávať teda slovenské piesne? Áno, hrávame prevažne slovenské piesne. Koľko ste ich už vyspievali, je ich mnoho. Sú ešte, ja veríme, mnohé nevyspievané a nenahrané. Na vlnách Pazovského rádia sa tie počúvajú. Teda, či možno sa rozmýšľa o tom, že bude sa niečo nahrávať, aby ešte niečo zostalo vo fonotéke, aby to jednoducho doba neuniesla, aby sa zachovalo? Áno, my vždy máme... nejakú ideu, máme tie teraz aj nahrávky starie, ktoré sa už zabudli aj to a to keď sa, ako sa dohovoríme, to obično v zime bude. Teda, za nami je Svetový deň hudby. Mohol by si mi povedať, čo pre teba hudba znamená a či si rozmýšľal niekedy, že prerušíš tento svoj hobby vlastne aj, že prestaneš hrávať na husliach? Čo znamená pre mňa hudba? Pre mňa hudba znamená, ako to je, zábav. A či som rozmýšľal prerušiť, ešte nie. Znamená ešte, darí sa nám to dobre, hráva sa, veselo je, ešte... Tak prečo, keď je to dobre prerušiť, tak. Teda, keď je niečo dobré, netreba to prerušiť. My predsa tento rozhovor prerušíme a verím, že buď teba, alebo niekoho už z vašej skupiny uvítame znovu v reláciách v našom programe, keď budú nejaké novinky, nové vaše hosťovanie a možno aj nové CDčko. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za účasť v tejto relácii. A my sa teraz venujeme ešte jednému podujatiu. Predsedníctvo vo Vyšehradskej skupine je jednoročné, rotujúce. Svoje ročné predsedníctvo posledný deň v tomto mesiaci ukončí Poľsko a odovzdá ho Maďarsku. Bol to dôvod na usporiadanie výstavy politického plagátu, ktorá najlepšie zobrazuje spojitosť štyroch krajín tejto skupiny. Vernisáž sa konala v Maďarskom kultúrnom centre Collegium Hungaricum v Belehrade. Roku 1335 bol hrad Vyšehrad, vtedajšie sídlo kráľov Uhorska, dejskom stretnutia poľského, českého a uhorského kráľa. Jeho účastníci sa dohodli, že budú úzko spolupracovať na poli politiky a obchodu, čím svojich podstatne neskorších nástupcov inšpirovali na odštartovanie úspešnej stredoeurópskej iniciatívy. Prišlo k tomu po páde komunistických režimov. Zo spolupráce Českej, Maďarskej, Poľskej a Slovenskej republiky vznikla Vyšehradská štvorka. O tom aj je výstava, ktorá nosí názov História, ktorá spája. Cieľom tej výstavy bolo pokazanie. Význam tejto výstavy je vlastne pripomienka k jednému obdobiu dejín, ktoré je spoločné všetkým krajinám Vyšehradskej skupiny. Nechcel som to priamo povedať, ale všetky naše krajiny boli pod totalitárnym, silou nanúteným režimom, ktorý si neprijali.
Toto je výnimočná príležitosť, aby sme si spomenuli, ako to vyzeralo a koľko ľudia túžili po slobode a návrate do veľkej Európy, kam vlastne celý čas aj patrili. Nemali však ani možnosť, ani spôsob, aby svoje politické stanoviská vyjadrili. A tak sa z tejto udalosti vytvorila spona, ktorá pretrváva od roku 1991. Rotujúce jednoročné predsedníctvo v tejto skupine začína 1. júla a končí 30. júna nasledujúceho roku. A práve preto je teraz správny čas na usporiadanie takejto historickej expozície. Táto výstava je významná z viacero dôvodov. Prvý je ten, že Maďarsko prebralo predsedníctvo vo Vyšehradskej štvorke od Poľska. Druhý dôvod je ten, že sme ju spoločne zorganizovali. Aktivity Vyšehradskej skupiny spoločne koordinujú všetky štyri krajiny. V prioritách, ktoré si programom stanovilo Maďarsko, bude o rok pokračovať aj Slovensko. Minimálne to bude budúcnosť Európy, pretože je to aj o budúcnosti Srbska, ktoré my počítame, že bude členom Európy. A myslím si, že takisto otázka migrácie nie je doriešená, takže tá nám určite prejde do predsedníctva aj ďalej. My spoločne plánujeme aj ďalšie aktivity s nimi. Máme položený projekt štyroch vyšegrádskych miest a Kovačice, kde by sme chceli v októbri, počas októbrových slávností realizovať aj konferenciu o migrácii, kde samozrejme nechceme hovoriť o novodobej migrácii, ale aj o tej úplne pôvodnej, to znamená o tej, keď Slováci prišli napríklad na územie Dolnej zeme. A možno, že z toho si zobrať nejaké príklady, ako sa dokáže obyvateľstvo integrovať, čo treba urobiť, aké sú kroky a možno aj nejaký taký morálny odkaz, ako aj migranti majú pristupovať k novej zemi. Pre veľvyslanectva štvorky je vzácne, že sa krajiny nepredstavili jednotlivo, ale ako región. Prinášajú totiž spoločný odkaz. Máme dohromady 6 plagátov, takisto ako aj ostatné krajiny Vyšegradskej skupiny. A každý z nich zobrazuje ten transformačný period, ktorý sme prechádzali na konci 80. a začiatkom 90. rokov. Čiže vidíme tam to, ako v vtedajšej dobe politickí aktivisti sa snažili presadiť verejnú mienku na svoju stranu a na každom tom plagáte vidíme nejaké symbolické zobrazenie boja proti vtedajšiemu padajúcemu komunistickému režimu a vzmáhajúcej sa demokracii a takej tej mobilizácii obyvateľstva. Hľadanie novej cesty prostredníctvom plagátov bol vlastne prvý spôsob slobodného vyjadrovania sa. Okrem silného odkazu, plagát je svojrázne umelecké dielo. Polská škola plakátov je bardzo známa na svete. Polská škola plagátu je známa v celom svete a plagát patrí do spoločenstva. Idea plagátu je, aby bol v uliciach a preniesol odkaz spoločnosti. Chceli sme ukázať, že plagáty nie sú až tak politické. Je to vlastne priestor, napríklad aj na vyrozprávanie žartu. Vzájomná spolupráca štyroch stredoeurópskych postkomunistických krajín teda zohrala významnú úlohu pri prechode od totalitného režimu k slobodnej, pluralistickej a demokratickej spoločnosti. Pre nich vystavené politické plagáty predstavujú predovšetkým splnenie sna, oslobodenie od núteného režimu, minulosti, z ktorej sa dá poučiť. Ľudia odjakživa spievali. Spievali na radosť, spievali aj vo chvíľach smutných. V kostoloch sa spieva na slávu Božiu. A práve preto v rámci relácie Hrad prepevný vypočujeme si niekoľko cirkevných piesní.
Vážení diváci, pomaličky doznieva aj táto relácia dnešná. Keď ide o predpoveď meteorológov, tak nezabúdajte, že vlastne upozorňujú, že až po 28. júna nás očakávajú tropické horúčavy, denné teploty aj do 37 stupňov Celzia. Pred nami je vlastne dlhé teplé leto a pred nami je aj prestávka, keď ide o reláciu s vami a pre vás. Želáme vám, aby ste si pekne odýchli, ak niekde dovolenkujete, tak pekne sa tam pobavte a samozrejme aj odýchnete. A my sa znovu s vami stretneme v tejto relácii v septembri. Dovidenia.